Máte kopec tréningov pre začiatočníkov a pokročilých. Koľko asi tak trvá, čo ty sleduješ, vývoj zápasníka od úplného začiatočníka až po nejaký prvý zápas v amatérskej lige a s nejakými dobrými výsledkami? Tak je to individuálne. Ja by som povedal, že väčšinou taký všeobecný časový limit na to, pokým sa chlapec dostane na nejakú slušnejšiu úroveň, sú 2 roky, ale sú chlapci, ktorí sú schopní nastúpiť aj do ringu za pol roka. Sú chlapci, ktorým to trvá 3-4 roky. Vravím, je to individuálne, záleží to hlavne aj na tom, že koľko úsilia a času venuje ten dotyčný tomu samotnému tréningu a ako sám chce sa zlepšovať. Čiže je to viac menej taká spolupráca medzi tým trénerom a tým samotným cvičencom, kde vravím, tí, ktorí majú pohybový talent a robili už možno nejaký šport predtým a majú aj určitú kondičku, určite sa dostanú do toho ringu skôr, ako sa dostanú niekto, kto to v živote nerobil. Ale zase na konci nebýva pravidlom, že ten talentovaný musí vždy skončiť ako lepší bojovník. Práve, že by som povedal, že niekedy je to, ako by som povedal, na príťaž ten talent, lebo tí talentovaní väčšinou všetko ide ľahko a keď pri prvých neúspechoch sa zrazu zaseknú a nevedia sa cez to preniesť. Čiže Thai box je ideálny pre takých ľudí, ktorí sa vedia práve že zaťať a aj keď to nepríde hneď, jednoducho tou ich takou tvrdohlavosťou vedia dosiahnuť veľmi pekné výsledky. Čo všetko musí človek, alebo čo všetko obnáša, keď chce človek, ktorý úplne neznalý tohto športu, prísť na tréning a venovať sa tomuto športu nejako serióznejšie? Tak v prvom rade je to taká chuť naozaj makať, lebo thajský box je to síce bojový šport, veľa ľudí si to mýli s bojovými umeniami a na tom tréningu sa naozaj maká. Čiže buď pripravený na to, že ten tréning je do určitej miery dosť kondične náročný, ale pravda, že keď začínaš, tak má to určitú postupnosť, neprídeš na tréning hneď a proste nezačneš makať ako tí profíci. Hej. Začneš s nácvikom nejakých techník, postupne aj tá kondička, či už je to švihadlo, práca na vreci, nejaké kliky, brušáky, posilovanie krku, nejaká práca s takými činkami alebo posilovanie s vlastným telom. Postupne sa vlastne dostávaš na vyššiu a vyššiu úroveň a potom vlastne z tých začiatočníckych ideš na pokročilé, neskôr sa tam zapojí aj ten sparing, lapy, nácvik pokročilejších techník, drily. Je to vlastne, Thai box je veľmi jednoduchý šport, ktorý sa naučíš veľmi, tá technika, naučia sa ho všetci pomerne ľahko, ale tam je hlavne dôležitá tá vôľa a proste stále dookola to drillovať, zlepšovať kondičku, silu, rýchlosť a tak ďalej. No a pravda, že keď prídeš na tréning ako začiatočník, tak ti tam treba tá základná výstroj. Na začiatku nepotrebuješ veľa, viac menej len bandáže. Na tom každý dobrý klub by mal mať určité nejaké erárne rukavice alebo chrániče, ktoré si môže ten začiatočník požičať. Potom neskôr si kúpi vlastné. Čiže ak chce začať trénovať, potrebuje, by som to zhrnul do takých 3 bodov. Hej. V prvom rade chuť trénovať, v druhom rade športové oblečenie, bandáže a v treťom rade čas, hej, na to si nájsť, aby vôbec prišiel a odhodlal sa trénovať. Veľa ľudí si myslí, že ten šport je strašne brutálny a že to by nebolo pre neho, lenže tam je určitá postupnosť. Niekto, ktorý príde na tréning prvýkrát, nerobí tie pokročilé veci a postupne sa dostáva do toho, čiže mi stačí prísť, mať chuť a my sa už o vás tu postaráme. Thai boxová sezóna začína po prázdninách na jeseň. Väčšinou nebýva problém, keď príde človek na tréning prvýkrát uprostred roka, niekedy po novom roku alebo podobne, dokáže sa dostať do toho tréningového kolotoča? Jasné, ono to nefunguje nejakou takou formou náborov, že my príjmame ľudí iba na jeseň alebo
v určitý dátum. Ten človek môže prísť kedykoľvek, vravím, začína pri zrkadle nácvikom techník, potom keď sa toho, do toho dostane, tak postupne ho dávame na vrecia a na druhé cviky, čiže to je jedno, že či príde v septembri, decembri, februári alebo cez prázdniny, vieme toho človeka zapracovať do toho systému veľmi rýchlo, čiže je to absolútne jedno kedy. Povedz mi trošku o rozdiele v tréningoch medzi začiatočníkmi, prípadne už tými bojovníkmi, ktorí sú na úrovni triedy C, B, A. Tak pravda, že tí začiatočníci na začiatok začínajú hlavne technikou. Musia si osvojiť tú techniku, či už sú to údery, kopy, kolená, lakte. Postupne začnú s takým otužovaním tela a posilovaním. Postupne si takisto budujú kondičku, či je to už švihadlo v rece alebo nejaké také slabšie lapovačky. Potom neskôr, keď už majú tie základné techniky za sebou, tak je to čím ďalej tým viac práca na vreci. Takisto už to posilovanie a tie kondičné cvičenia priberajú na intenzite a už sa začína pokročili zapracovávať aj s tými zápasníkmi. U nás je bežné, že napríklad taký chalan, ktorý už má určitú výkonnosť, tak občas ho nechávam buď na sparingu alebo na lapách s tými ačkovými bojovníkmi, ktorí vedia, že vlastne je to začiatočník, čiže musia brať na ňo brať ohľad, ale aspoň si ten začiatočník vyskúša, že aké to je. To je veľmi dôležité vedieť to takto zapracovať a tým pádom on sa dostane skôr na tú výkonnosť. No a potom tí áčkari, tí samotní bojovníci, to už je, čo sa týka samotných tréningov tu, tak to sú pomerne náročné lapovačky v prvom rade pred zápasom. Takisto vrecia, sparingy, plnokontaktné sparingy na 5 až 10 kôl ako kedy. Potom sú to zlepšovanie určitých drillových techník na určitých súperov, ak sa pripravuje, už vieme meno toho súpera, vieme si pozrieť jeho video, nacvičuje sa vec, ktorá vieme, že na ňo bude platiť. No a potom sú to mimo ešte tých tréningov, ktoré robí tu a ktoré sú dosť náročné, tak sú to tréningy, ktoré tí chalani robia viac menej mimo toho času a to sú ešte beh, ktorý absolvujú sami o sebe. Každý deň nejakých 5 až 8 kilometrov. Potom sú to ešte špeciálne posilovačky v posilovni na dynamiku, silu, výbušnosť alebo rýchlosť, stabilitu podľa toho, čo potrebuje ten daný bojovník zlepšiť. No a je to ako dosť náročné. Už tí samotní profesionáli, tí áčkari, tak ten tréning je, dá sa povedať, viac menej taký, ako majú hoci ktorí iní profesionálni športovci. Dovolím si povedať, že ešte náročnejší ako v hoci ktorom inom športe. Ačkoví bojovníci, stačí im ten tréning, ktorý im predpíšeš? To znamená 3-4 dní Thai box, nejaký beh a posilovanie, alebo je tam ešte nutné zapojiť proste do toho aj proste nejakú svoju vôľu navyše, alebo proste niečo, čo proste im aj ty nepredpíšeš? No, ono, čo sa týka toho, tej samotnej prípravy, tam na ten Ačkový zápas, alebo už aj Bčkový niektorý, tak tá intenzita toho tréningu stúpa, čím viac sa blížime k tomu zápasu. Čiže ten borec približne 6 týždňov pred zápasom začne s posilovačkami, poprípade s nejakou pliometriou a s takýmito vecami. A neskôr, ako sa ten zápas blíži, tak stúpa tá intenzita, hlavne ten sparing a lapovačky. Mimo tohto tí chlapci, ako som už povedal, robia tú posilovňu a beh. A ešte mimo toho sa zameriavame, pravda, že aj na stravu a regeneráciu, čo je veľmi tiež dôležité, lebo jednoducho, keď ten človek už maká na maximum, tak musí aj niečím telo krmiť a je dôležité ho aj zregenerovať, lebo môže dojsť k pretrénovaniu a aj tá strava a tie doplnky výživy sú veľmi dôležité, čiže tam sa každému robí viac menej taký, ako by som povedal, osobitný nejaký program, ktorý ten chalan sleduje a musí si dávať pozor aj na tie bielkoviny, cukry, tuky, ktoré príjme a takisto musí brať nejaké
doplnky, ako sú napríklad kreatín alebo nejaké energizéry alebo tieto veci, ktoré sú veľmi dôležité pri vrcholovom tréningu. Čiže je to taká komplexná vec, kde už to nie je iba o tom tréningu, ale je to celkovo o tej príprave ako takej. Tréning, výživa, regenerácia a samotná príprava taká všeobecná na ten zápas. Režim za tie roky, ktoré funguje, vychoval kopec skvelých bojovníkov. Vieš spomenúť pár borcov, ktorí už boli pri začiatkoch klubu a mali kvalitné výsledky, možno už teraz netrénujú? No určite, bolo ich tam veľa. Dá sa povedať, že z tej starej gardy všetci boli na začiatku takého zrodu toho thaiboxu na Slovensku. Či to už bol Marian Pecník v ľahkej váhe, ktorý bol aj aktívnym rozhodcom, Mišo Palovič, ktorý mal veľmi pekné výsledky, bol aj v Tajsku. Škoda, že tá kariéra sa skončila, lebo to bol veľký talent slovenského thaiboxu. Bol tam aj Robo Gregor, ktorý po istom čase sa potom vydal vlastnou cestou, ale pokým trénoval v Fire Gyme, tak mal pekné výsledky. Takisto myslím si, že už asi aktívny nie je momentálne Rudo Ďurica, ktorý mal pekné výsledky, pokým trénoval u nás, teraz už momentálne ho trápia troška zdravotné problémy. Takisto je tam kopec ďalších ľudí, ktorých napríklad Andrej Puzio, ktorý bol tiež veľký talent, bol majstrom Slovenska v kickboxe do 81 kg. Iba po cca 3-4 mesiacoch tréningu, ale tam presne sa prejavilo to, čo som hovoril skôr, že príliš veľa talentu je niekedy na škodu. Bolo tam veľa chalanov, teraz nechcem nejako vymenovávať úplne všetkých, lebo bolo ich tam kopec a podosahovali všetci z nich pekné výsledky. A ja som im všetkým vďačný, lebo boli vlastne aj pri zrode, aj oni sa zaslúžili o to, aby ten Fire Gym bol tam, kde bol teraz.